of all your innings. Festival Barbakán a jeho filmová časť sa blíži k svojmu záveru. Dneska sme mali záverečný ceremoniál a vyhodnotenie výsledkov súťažnej sekcie. Poznáme už víťazov, porota rozhodla a udelila ceny Grand Prix a Special Mention. Grand Prix získal poľský film Without Snow a táto cena putuje do poľskej filmovej školy v Lodži a Special Mention putuje do švajčiarskej školy za film Parvane. And start again at your beginnings. And never breathe a word about yours. If you can fall. My sme domovská kapela z Bystrice, Plastic Swans. A hráme na Barbakáne už asi neviem po koľkýkrát, asi 5-krát, no. Takže je to náš taký naozaj obľúbený festival. To serve your turn long after they are gone. And so hold on when there's nothing. Z dnešného programu by som vás určite rád pozval na film Až do mesta Až. Momentálne sa o ňom píše kade tade. Je to slovenský nominant do boja o najbližšie Oscary, ocenenia Americkej filmovej akadémie a je to mimoriadne kvalitný film. A potom by som vypichol z toho programu naše prekvapenie filmové. Na záver festivalu uvidíte v pamätníku SNP prekvapenie zo sekcie Ženy v ozbrojení. Určite si ho príďte vychutnať.